Ahoj, Petre. Ahoj, Arpad. Zdravím aj našich divákov a poslucháčov, ktorých e, zaujíma, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. E, ja som Arpa Čoltes, komentátor televízie, joj, a oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka SME. Ahoj, ja už som bol celý týždeň a ako na ich ty určite vieš prečo. Teda nie celý týždeň, až, až odkedy boli zrejme výsledky maďarských volieb. V podstate si bol na ihlách iba celý víkend, nepreháňaj. Eee, my sme tú stavku tak nejak domotali, že ono to vyznelo tak, že ja som si stavil na výhu Viktora Orbána, ty na opozíciu, v skutočnosti sme to mysleli naopak. Vyznelo to trochu zvláštne, ale tak hlavne, že sme sa pochopili. Ja som vopred vedel, že prehrám, pretože som hovoril o nádeji a ako vieme, nádej je pravým opakom racionálne očakávateľného výsledku, čiže krváca mi srdce aj peňaženka, ale týchto 100 eur patrí tebe. Ja si ich rád prevezmem a zda poteší, že, že pôjdu na dobrý účel, to znamená, že nenechám ich v krčme, ale pošlem ich hrdinským obrancom Ukrajiny, ktorí tam krvácajú úplne doslova a to aj za nás, dvoch a za našu slobodu, tak myslím si, že aspoň to ťa bude nejakým spôsobom e, tešiť. Kto pôjde na nákup munície, tak je to najlepšie prehraných 100 eur v mojom živote. E, navyše, dobrý újo štát ti to vykompenzuje, máš nezaopatrené dieťa dostaneš ďalšie kilo. Čiže aj to by som teoreticky mohol poslať e, no, armáde. Ak to nebudem teda hovoriť manželke, tá možnosť z toho by nebola úplne najnačenejšia. Keby som ja dostal do dobrého úja štátu kilo na akýkoľvek účel, určite by som to minul na komunície. Mne sa popravde zdá, že to je najlepšia investícia do, do budúcnosti našich detí. V tomto okamihu, že nepochybne sa to lepšie investovať nedá. No a teraz k meritu veci. To víťazstvo Orbána podľa mňa naozaj nie je v žiadnom smere prekvapením. Teda to samotné víťazstvo. Ale prekvapením môže byť rozmer toho víťazstva. On to tam naozaj prevalcoval vlastne v rozpore aj, aj s prieskumami. Aj tie, ktoré mu prijali, mu neprijali až tak veľmi znova si potvrdil ústavnú väčšinu. To sa dalo v nejakom vesmíre čakať a čo to podľa teba bude znamenať? Lebo ty už si tu pred týždňom sa mi zdá, ako keby zatváral nejakú dejinnú kapitolu s názvom Demokratické Maďarsko a, a otvára sa nejaká nová. Zatvorili ju vlastne Maďari. Zatvorila ich túto kapitolu, že drvivá väčšina maďarských voličov. A myslím si, že ja som celkom taký, že aj skeptik, aj realista, dokonca ľudia ma radi označujú za pesimistu. Úplne, že, že dá ústavnú väčšinu a dokonca s lepším výsledkom ako naposledy by som celkom nebol čakal práve v dôsledku toho, že voľby prebiehali v čase, keď prichádzali obrázky z Buče. Čiže úplne, že najodpornejšie je zverstvo od konca druhej svetovej vojny. Ako podľa mňa svet zažíva taký šok, ako keď videl prvé zábory oslobodzovaných koncentračných táborov. A naši dobrí susedia si presne v tejto situácii povedali, že Viktor Orbán, ktorý svoje volebné víťazstvo sám označil za porážku prezidenta Zelenského a Bruselu, je pre nich ten právý vodca. E, na to existujú v podstate iba dva e, reálne uchopiteľné dôvody. E, jeden je taká tá normálna zbabelosť, že oni si ešte pamätajú, ako ich e, Rusi hrozne vyprášili v 56. V tomto a nechcú zmysle... si to zopakovať, že teda to, to je presne to, že oni vedia, že až tam tí Rusi niekedy raz prídu a oni nevyhnutne prídu, lebo že to považujú oni Maďarsko za svoje územie, tak ako Ukrajinu a tak ako tu, tu všetko vlastne v Strednej Európe. Takže že oni vedia, že ich síce znásilnia, ale zase iba preto, že ťa niekto znásilňuje, tie ešte nemusí dať aj pohube. A keď si chceš zachovať seba úctu, tak povieš, že to bola láska na prvý pohľad. Minimálne z tvojej strany. Do tohto pocitu sa Maďari zrejme dostali. A druhý moment je, že lacný benzín, lacná nafta, lacné kúrenie, čiže kľudne budeme tankovať do nádrže krv už je na deti, budeme kúriť ich kostiami, hlavne, že je to lacné. Pre mňa je to celkom sklamanie, keďže vlastne nemám nejak že veľmi veľa žijúcich príbuzných a druhá väčšina z nich žije z hodokovnosti v Budapešti, takže ja som sa si tam zašiel k tomu pamätničku s topánkami, kde zavraždili môjho starého otca. E, neboli dôkladní, pretože moja tehotná babička z mojho, tehotná s mojou mamou to prežila rozlúčil som sa s mestom aj s krajinou a odkráčal som, ešte nevediac teda, ako to dopadne, ale bol som si istý, že to teda nedopadne dobre. Keď som videl, ako veľmi zle to dopadlo, tak mi už aj prestalo byť ľúto, že sa tam nikdy nevrátim, lebo to svedčí o tom, že naozaj tu jeden národ ako taký, ako, ako ľudské spoločenstvo sa rozhodlo vyslovene pre tento kleptokratický fašizmus, že to je ten systém, v ktorom chcú žiť ja by som k týmto, tvo, k týmto dvom motívom, ktoré si pomenoval, to znamená, že nejaká zbabelosť a strach z budúcej ruskej invázie a tej keby, úplatnosti a pohodlnosti, čo sa týka ruských súrovín, to sa napríklad nevylučuje, oni vlastne sa vedia pekne kombinovať. Ja by som možno doplnil ešte tretí moment, ktorý nemám nejako potvrdený, ale len si to tak nejak myslím, ako sledujem slovenskú diskusiu. Totiž, keď si spomenul tie obrázky z Buče, respektíve všetko to príšerné, čo Rusko pácha na Ukrajine, a dnes už podľa mňa môžeme hovoriť, že Rusko a Rusia a nie Putin, to je iná debata, ale teda tak, že pri tomto pohľade a keď a keď počúvam tú slovenskú diskusiu, ona je akože štandardná v tom, že tí konšpirátori alebo tá druhá strana sa snaží z časti rozprávať, že a to tak vlastne nie je a to nás niekto klame. Ale podľa mňa väčšina z nich ani nie je taká hlúpa, aby si naozaj myslela, že to je zinscenované, ale im sa to v skutočnosti páči. Oni sú spokojní s tým. Oni, oni, sa tešia z toho, že konečne ten prišiel diktátor z východu a začal konečne vraždiť ľudí, ktorí sa mu vspierajú, ktorým sa páči Západ alebo Brusel a NATO. A oni tomu vlastne v skutočnosti tlieskajú. Hambia sa to robiť úplne otvorene. Nehovorím, ja že to je celá tá, ako keby napríklad celý elektorát Orbána, toto to si v žiadnom prípade nemyslím, ale nejaká časť toho elektorátu to podľa mňa je. Ja si myslím, že ale toto neplatí len o Maďarsku, to platí o Slovensku a určite o mnohých iných krajinách, že existuje nejaká, ale určite nerozhodujúca časť populácie, pre ktorú sú obrázky z buče e, vítanou pornografiou, ktorá by v inom kontexte ako vojnové spravodajstvo ani nebola legálna. Čiže akože, oni sa tomu naozaj tešia, pretože oni by chceli tiež znásilňovať deti a, a potom ich vraždiť. Akože sú, ako, vieš, v obrovských skupinách ľudí sa vždy nájdú tí defektní jedinci. Čiže e, toto tam kde si, ale toto určite nie je nejaký dominantný motív, ktorý ti pomôže niekde vyhrať voľby a, a už vôbec nie takto zdrvujúco. Maďari sa radi vyhovárajú na to, a to sa vyhovárajú tí, ktorí sú ako keby Orbánovi oponenti, že ale tie voľby neboli slobodné. Čo je úplná sprostosť. Voľby neboli férové, ale boli slobodné. Tak naozaj ľudia si mohli voliť, čo chceli, nikto ich nekontroloval, nikto im nestal za chrbtom a Kam nikto ich nebude perzekvovať za to, že nevolili Orbána. Áno, systém je kompletne deformovaný, takmer tam neexistujú slobodné médiá, volebný systém je nastavený výrazne, tak aby výrazne favorizoval Orbána. To všetko je pravda, len ten systém Orbán nezmanipuloval alebo neskorumpoval, ne ne že z večera na ráno. To bol pomalý proces, ktorý trval 12 rokov, za úplnej, totálnej ľahostajnosti celej maďarskej spoločnosti. Čiže za, za to, že tie voľby neboli férové, je ten maďarský volič úplne rovnako zodpovedný, ako, ako za ten samotný hlas, ktorý hodil do úrny. Čiže toto ja neberiem ako výhovorku, že, že ľudia na vidieku nemajú informácie, oni ani nevedia, ako je to naozaj. akože pardon, ja som mal v roku 1989 20 rokov. Vyrástol som a dospal som v režime, kde Neboli vôbec žiadne informácie. Nič. Nula. Bola iba štátna propaganda a potom nejaká veľmi opatrené šepkaná šuškanda. E, ľudia sa naozaj báli rozprávať otvorene. Čiže taký, že na, naozaj, že ten prístup k informáciám, ako je dnes, vtedy neexistoval. a napriek tomu sme všetci vedeli, kde je pravda. Nehovorili sme to nahlas, lebo sme nechceli skončiť e, v najhoršom prípade v base. Ale vedeli sme to. Takže neexistuje, že aj posledná bábka na maďarskom vidieku nemá ani bledú predstavu, že čo volila. Ona no to vie, jej to vyhovuje. Ja by som sa tu zahral teraz na Diablovho advokáta. Je to možno taký myšlenkový experiment a možno ma vyvedieš zomilu. Ja vlastne to len tak ako, že skúsim. Ja si teda to obdobie pred 89. máme tam veľmi, veľmi mlisto, ale predpokladám, že tá atmosféra bola taká, že, presne, že štát mal informačný monopol a za naozaj 10 ročia všetci vedeli, že všetko, čo sa tam rozpráva, je v zásade lož. To znamená, že to ani nikto nebral vážne, tam nebolo informačne ako keby konkurencie schopné prostredia, tým pádom sa verilo informáciám, ktoré nejako pritekali, ale nejaké alternatívne zdroje, hej, zo zahraničia alebo presne Šuškandov, ako si spomenú, nejako prichádzali a, a tomu e, ľudia potom vlastne skôr verili, tak povediac. Ale keďže v Maďarsku, veď to nie je zasaže že totalita, hej, si myslím. To znamená, sú tam, je tam tá štátna propaganda, nazvime to, ale popri nej vlastne existujú nejaké typy opozičných alebo normálnych médií. Oni sú ťažšie síce dostupné, ale existujú. V podstate všetci o tom vedia. A to znamená, že tá štátna propaganda ako keby je tým pádom že normalizovaná, že existuje ako keby v tom konkurenčnom informačnom prostredí a tým pádom je ako keby že legitímnejšie jej veriť ako v tej naozajstnej totalite, kde vieš, že je to proste hlúposť, lebo ten štát predsa všetko ostatné zakázal. Keď teraz to ostatné nezakázal, tak pravdepodobne veď asi tie informácie sú v zásade korektná. Nie? Um, Ani nie. nie. Ono, je to naozaj tak, že ľudia vedia, že je to štátna propaganda a nejaký príčetný človek nikdy neverí štátnej propagande. Um, ono to skôr v Maďarsku to spôsobuje iný fenomén, že nemáš tam také tie silné konšpiračné médiá nášho typu, ktoré teraz vyslovene, že zakazujú, že lebo alternatívne médiá s alternatívnymi faktmi, z alternatívnych realít, lebo to obsluhuje štát, ktorý toto nemá za potreby. On si robí svoju propagandu, ale, ne, ale necíti potrebu, že šíriť úplne blúdy tým pádom. A to, čo je nezávislé, je buď uh, sa to snaží prinášať nejaké korektné informácie, Sú tom, naozaj špičkové e, média, ktoré sa venujú investigatíve, ako Direkt 36, 444, Atlasu, na, naozaj, že vynikajúce projekty, ktoré pracujú že, s veľmi dobre overenými faktami a otvárajú naozaj obrovské kauzy, Ľudia si ich cieľene nevšimajú, lebo je to, je to nepohodlné, podľa mňa to v nich spôsobuje hroznú kognitívnu disonanciu. On, oni sa naozaj rozhodli, že drvivá väčšina obyvateľov Maďarska sa rozhodla, že toto je spôsob života, ktorý si vybrali. A to, nám neostáva nič iné, ako toto rešpektovať, lebo to je naozaj, keď uznávame ich právo na seba určenie a vybrať si v slobodných, aj keď neferových voľbách, tak oni si toto vybrali a už pri tejto obrovskej väčšine je vlastne úplne jedno, či boli tie voľby férové alebo neférové, lebo to ti môže urobiť nejaké skreslenie, ktoré nemá vplyv na finálny výsledok zásadný. Čiže tento obrázok, ktorý nám dali tieto voľby, to je pohľad na skutočné Maďarsko. Áno, toto je matematicky presný obraz stavu mysle Maďarska ako krajiny, ako štátu k dňu volieb. Je to teda desivý pohľad, ale treba to rešpektovať. A nám nezostáva inako z toho vyvodiť dôsledky. Čiže keď Orbán porazil Zelenského a Brusel, to znamená, že porazil nás, to znamená, že on sám sa označil za nepriateľa Ukrajiny, v Západu. No a v tom prípade, ako to Maďarsko naozaj nemá čo hľadať v NATO, nemá čo hľadať v Európskej únii, ako láskavo nech teda odkráča na svoju stranu barikády a nech si teda žijú Maďari tak, ako chcú, ale na svoj vlastný účet. Ale... Alebo na účet Vladimíra Putina. To už je medzi nimi, nie medzi nami a nimi. Čo ma fascinuje, bola reakcia e, slovenských e, politikov, ktorí e, to takto, že, e, sa snažia monetizovať e, svoju maďarskú etnicitu v slovenskej politike tým, že teda majú nejaké e, rôzne maďarské strany, ktoré nemajú iný ideový obsah ako to, že sme Maďari. Pričom teda nič zlom hej, ale Maďar, by, byť Maďarom, ako môžem naozaj potvrdiť z vlastnej skúsenosti, nie je ani e, politická identita, to, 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 je, to je len nejaká národná, národnostná a kultúrna identita, nie je to politické presvedčenie, nie je to, ne, ne, nema, nemá to nejaký ideový obsah, ale my tu máme, že celú koalíciu rôznych maďarských strán e ktorým sa masívne nepáčilo, že mám takýto názor no, na maďarský štát. Včera špeciálne Christian Foro na nejakej tlačovke, že vyslovene sa venoval tejto téme, že čo som si to dovolil, a teda, že verejnoprávny rozhlas. som bol mudrovať v rádiu Patria, čo je maďarské vysielanie slovenského verejnoprávneho rozhlasu. A ty si tam zase rozprával to, čo si myslíš, že? No, povedal som presne to, čo teraz nazval som Orbánov režim fašistickým a kleptokratickým, čo akože, keď sa pozrieme na definíciu fašizmu, akože tam Maďarsko sa tam, že úplne teda Orbánová ideológia sa tam bohato zmestí, že je to kleptokracia, to dnes už hovoria aj oficiálni predstavitelia Európskej únie, práve preto sa snažia Maďarom trošku, že priškrtiť aspoň teda finančné kohútiky, nech tá kleptokracia sa neobohacuje na úkor európskych zdrojov. To, podľa nich je toto niečo, že hate speech, podnecovanie k nenáviste, všetky práve alebo, že treba to rešpektovať, že si toto Maďari vybrali, len musíme podniknúť všetky kroky, že keď tam vidíš Viktora Orbána na fotkách pred Veľkým Uhorskom, aby sa tento jeho sen nemohol naplniť, pretože to by už teda ako išlo na úkor územia nášho vlastného štátu. A to je to isté ako Vladimír Putin. Keď som pred desiatimi rokmi e, triezvo uvažujúcim racionálnym ľuďom vysvetľoval, že keď Putin povedal, že najväčšou geopolitickou katastrofou 20. storočia bol rozpad Sovjetského zväzu, z toho automaticky vyplýva, že on by chcel tú vplyvovú sféru, tie hranice sovietského impéria obnoviť. Že dnes na to nemá prostriedky, to naozaj neznamená, že to nebude prvá vec, ktorú urobí, ako náhle získa príležitosť. A toto isté platí o maďarskej politike. Akože isté predstava, že maďarská armáda sa dnes pohne sama e, dobývať e, Žitný ostrov je absurdná. Lebo dnes nie je v tej pozícii, aby to mohla urobiť. Ale keď nepodnikneme príslušné opatrenia, tak v okamihu, keď sa do tej pozície dostane, tak začne náplňať svoje ideologické ciele. A to je obnova Uhorského kráľovstva v jeho pôvodných hraniciach. Teraz sa môžeme baviť o tom, že že do akej miery je ich idea realizovateľná v praxi, ale to jednoducho ne, stále neznamená, že v okamihu, keď sa otvorí okno príležitosti, že ho nevyužijú. No boli by blázni, keby to nevyužili. Veľké Uhorsko je svetý grál maďarskej nacionalistickej politiky. Keby sa podarilo Orbánovi, že si odstrihnúť aspoň malé kúsky Slovenska a Rumúnska, tak sa rovno môže nechať korunovať svetoštefanskou korunou ešte neviem, či nacionalistickej. Toto ja tu nechcem burcovať proti maďarskej vášne. Ja som naozaj rád, že napríklad máme maďarskú menšinu to a, ja, a že s ňou užijeme. Tak ja ti garantujem, že maďarské menšine by sa páčilo zo všetkých najmenej, keby mali tieto oblasti pripadnúť späť do Maďarska, pretože on, oni veľmi dobre vedia, ako sa žije v Maďarsku a nechceli by tak žiť. Majú o tom oveľa lepšiu predstavu ako ty alebo ja. A preto ma fascinuje, že títo, že my tomu hovoríme, že maďarskí politici, to sú slovenskí politici, ktorí takto mať robiť národnostnú politiku, je absolútne legitimné, pokiaľ je to o tom, že nášou špecifickou agendou je presadzovanie oprávnených záujmov a práv národnostných menšín. Toto má svoje miesto, lebo majorita má tendenciu na toto zabúdať a je fajn, keď je v parlamente niekto, kto to, to som... pripomína, rozpráva o tom a presadzuje to. To, to som to... Ti aj chcel povedať, že tomu tlieska. Byť Maďarom síce asi nie je politická ideológia, tak, ne. ale má to nejaký politický obsah. Isté. Zvlášť, ak je to napríklad e, národnostná menšina v nejakom inom štáte, takže je nosičom nejakej úplne legitímnej politiky. To napokon na Slovensku sledujeme od vzniku. Zani, ja som Slovenska. si myslel, že Aliancia presadzuje práve tieto, túto agendu a včera som s prekvapením zistil, že Aliancia, súdruhovia z Aliancie sa uro, urazili za Viktora Orbána, lebo z Maďarska na toto nereagoval vôbec nikto a oni v podstate, keď polemizujú o tomto, to už tu vyzerá tak, že oni teraz nepresadzujú, že záujmy Maďarov žijúcich na, na, Slovensku, ale presadzujú teraz neviem, záujmy Orbána, Fidesu a Maďarského štátu? Lebo oni sú slovenskí občania, ktorí majú ambíciu získať mandát na to, aby mohli byť súčasťou slovenského zákonodárneho zboru. A prisahajú, a prisahajú vernosť Slovenskej republike. A ja nie som úplne istý, že oni by mali teraz diktovať, lebo to je ich odkaz, že Slovenský verejnoprávny rozhlasy má už nikdy nemá pripustiť takýto názor vo svojom vysielaní a mal by ne, nemal by pozývať takýchto hostí a nemal by im dávať slovo, že, že oni si vážne akože uzurpujú právo, že oni budú diktovať médiám, že o čom majú rozprávať a akým spôsobom o tom majú rozprávať. Lebo toto je tak veľmi, možno keď často chodíš toto je do Budapeští maďarsky... a sleduješ ako to funguje anu. v Maďarsku ten mediálny svet, tak možno sa ti to zdá úplne prírodzené a normálne, že predsa príde editor verejnoprávnej televízie alebo rozhlasu do práce, otvorí si poštu a tam jednoducho nájde, čo má zhruba vysielať, aké sú politické potreby vlády. Kto sú tí ľudia, štátu, ktorých smie osloviť. Ktorých e... smie osloviť. To mu vlastne nemusia posielať úplne každý deň, to za nejaký čas sa zrejme naučí. No a týmto spôsobom vie vytvárať súdržné, koherentné, dlhodobo udržateľné správodajstvo. Áno, ale ja si myslím, že Christian Foros určite platí normálne nejaký že tlačový a PR aparát, ktorý by ho mohol, že zorientovať, že na Slovensku zatiaľ existujú normálne, že slobodné médiá, že aj keď tá verejnoprávna televízia rozhlas, že majú občas nejaké svoje problémy a vždy to niekde drhne, ale že to, stále to ešte funguje v celku, že verejnoprávne. Ale podľa mňa on sa neprihováral ani tebe, ani slovenským občanom slovenskej národnosti, ale zrejme práve e, svojim voličom a, a predpokladám, že on, a preto on si, my si myslel, že jeho voliči chcú toto počuť. Asi on, on si ich stotožňuje s tými Orbánovskými voličmi, hej, tak to poviem zjednodušene, a predpokladá, že toto chcú počuť, tak im toto povedal. Čiže podľa teba on sa v tomto míli, že tí maďarskí voliči už sú vlastne nie, nie, že už, ale sú iní ako tí, tí maďarskí. Som o tom 100% presvedčený práve preto, lebo to, to je to, o čom som hovoril, že ľudia nie sú úplne sprostí, ako si o nich myslia politici, že keď ich budeš krmiť iba nejakou propagandou, tak oni ju budú žrať a nebudú vedieť, že aká je realita. Niekedy si ju nepripustia, lebo, lebo, je, lebo je to hrozne bolestivé si pripustiť, že sa napríklad podielam na niečom nepriamo na niečom takom, ako je masakra v Buči, tak si to racionalizujem rôznym spôsobom. Ale maďarská menšina, ktorá žije na Slovensku, akože keby oni to maďarsko preferovali, no tak sa tam akože v najhoršom presunú, hej? Nie, ja sú tu doma, majú tu domy, ale ja naozaj nemám rád tento argument. On sa inač, je sranda, že ho zvyknú používať úplne všetky z strany. Hej, že tak ty obhajuješ tú Ameriku, tak ja, odsťahuj po, sa do Ameriky. Ale po, alebo ne, Rúsa, pozor, ja neho, do nehovorím, Rúska. nech sa tam odsťahujú. Ja som len, ja viem o sebe, že keby e, začala byť Sloven, e, situácia na Slovensku, keďže by sa Slovensko rozhodlo tak, ako Maďarsko, tak tu nezostanem. Povedané to je také, že prirodzený ľudský inštinkt, že nebudem žiť v pekle, keď mám na výber. Čiže oni, dobré, oni tu žijú stáročia tie rodiny, hej, že generácie, ale oni naozaj, oni čítajú maďarskú tlač, pozerajú maďarskú televíziu, žijú na Slovensku, Často, väčšinou teda pracujú na Slovensku, zarábajú v eurách. Je pre nich celkom výhodné tie eurá míňať v Maďarsku tým, že ten, ten, ten forint je na tom stále horšie, tým pádom je pre nich to Maďarsko lacnejšie na, na bežný nákup, plus chodia naozaj na maďarskú kultúru a tak ďalej. Ale tým pádom oni majú veľmi dobrý prehľad o tom, ako sa v Maďarsku žije. A v Maďarsku sa nežije dobre. U nás sa žije naozaj oveľa lepšie. A oni vedia, že e, ich by v Orbánovom Veľkom úhorsku nečakalo nič dobré. Čiže mimo nejakého malého percenta, nejakých bláznov nacionalistov, ktorých máme v každom jednom národe, aj medzi Slovákmi, však akože, že nie je im málo v konečnom dôsledku. Sú Už mám jedný Čiže ako áno, toto tam je, ale to podľa mňa v živote neurobi taký výtlak, aby to dostalo alianciu do parlamentu. No a potom, čo predviedli včera, môžem povedať, len, že vďaka Bohu, lebo keby sme nemali mať legitimnú maďarskú národnostnú politiku v parlamente, ale by sme tam mali mať nejakú maďarskú nacionalistickú politiku, to bož poplatnú vyslovene Orbánovmu režimu, tak potom ju tam radšej nemajme. No, my ju tam trochu už máme, hoci má skôr akože takého, že jedného nositeľa. Volá sa, myslím, Gerd Dimeši, ktorý sa naozaj Juraj, veľmi vimejšik, intenzívne ktorý sa snaží premenoval na Ďorđa. Ja viem, ale veď premenoval sa na Ďorđa, tak sa podľa mňa patrí to rešpektovať. A to, to, je, to je naozaj, že on je že ikonický príklad toho, že ako monetizovať etnicitu v politike. A pozri, snaží sa, ide mu to, ale musím povedať, že v zásade si ma potešil, lebo z toho, čo si povedal, tak som to pochopil tak, že tá slovenská maďarská menšina že je vlastne, stále, že je kultúrne Maďarská, ak som dobre pochopil, ale hospodársko, ekonomicky a politicky už a je vlastne občiansky. A občiansky? Ja si myslím, že áno. Ale toto tak podľa mňa nebolo že v 50., -tých, 60. -tých, alebo aj 90. -tých rokoch. Či? Milím sa, je pravda, že toto je vlastne táto menšina, že je že paralelne vedľa ja nás, takže nie veľa o nej viem. To sa v 90. -tých sa to formovalo a určite tam nerobili dobrotu všelijakí tí slotovia, ktorí vyslovene tiež monetizovali etnicitu v politike. A to je naozaj, to je jedno, že či to je Ján Slota alebo Mikloš Duraj, ten princíp je ten istý, to, to sú proste typy ľudí, ktorí žijú z nenávisti. Ale ja si myslím, že Slovensko má dnes v že vyspelú maďarskú menšinu, aj vôbec akú, ak, akékoľvek menšiny, že tie posledné dve dekády alebo posledných 15 rokov vývoja tomu celkom pomohlo, keď tu bol pokoj. Nehralo sa už veľmi s týmito kartami a ľudia nie sú sprostí. Hej. Akože dokážu si porovnať, že ako žijú, ako fungujú, aké majú možnosti, a, a, akú majú budúcnosť ich deti a deti za plotom alebo za hranicou. Ja si myslím, že toto veľmi pomáha to je veľmi potešujúce. Menej poťašujúcej je vývoj na trochu inom fronte, ktorý sme tu tiež rozoberali minulý týždeň. Totiž vtedy sme sa rozprávali o tom, že čo bude Putin robiť, keď ho Európa pošle kade ľahšie s jeho nápadom, aby sme tancovali ako on píska. V tomto prípade to bolo o platbe za, za plyn, myslím, v rubľoch. No a netrvalo dlho. Myslím si, že tak ako boli voľby tuším v nedelu, tak v nedelu aj predseda strany SAS a minister hospodárstva sa ocitol v RTVS, kedy pomerne pregnantne povedal, že ak teda Rusi budú chcieť tú platbu v rubľoch, tak nakoniec my im teda tie ruble dáme, lebo vlastne sme odkázaní na ich súroviny. Stručne sa mi zdá, že takto to povedal a musím povedať, že úplne na mieste mi vyrazilo poistky, lebo napríklad s týmto scenárom som úplne aj neradal. my sme tu nejaké kreslili, hej, že či si naozaj v tom Kremli myslia, že oni keď to vypnú, tak my umrieme od hladu a zimy, čo proste nie je pravda. A potom príde, myslím, že on je dokonca podpredseda vlády slovenskej, Richard Sulík, a on fakticky hneď z fleku vyvesí bielu vlajku. On síce povie, že áno, budeme sa snažiť rokovať, bla, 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 ale na konci, keď na tom budú trvať, tak budeme im pekne platiť za rubľami. Ja tomu vôbec nerozumiem, že či on je taká tá povaha presne, ako ty si to v prípade maďarských voličov v Maďarsku pomenoval, že keby na to prišlo, že tankovať krv, no tak a bolo by to výhodné, tak čo sa dá robiť? Alebo je proste že úplne geopoliticky slepý, že ani na tým proste nerozmýšľa. Alebo toto ani nie je, že úplne už geopolitika. To vlastne v samotnom jadre je, je, obyčajné prax proste vyjednávanie. Hej? Tak neprezradím proste dopredu svoje pozície a nepoviem, že aha, tak nakoniec ja vlastne pristúpim na tvoje požiadavky, ale poďme teraz akože rokovať. No ja si hlavne myslím, že jedno nevylučuje druhé, akože Richard Sulik nie je že úplne že nový fenomén na politickej scéne. Poprvé vieme, že jeho mentálny svet je oveľa bližší Viktorovi Orbánovi ako Volodymirovi Zalenskému, keby sme akože chceli porovnávať nejaké ikonické figúry len tu v našom priestore. Ja by som to odľahčil, tak poviem, že Richard Sulik vie napríklad celkom pekne rozprávať v tipy. On, je, on je naozaj zábavný spoločník. On je naozaj podľa mňa taký, že celkom, že on má tak, taký svojský šarm v osobnom kontakte, čo mu určite veľmi pomáha aj v politike. To majú vlastne ináč všetci politici. A, ale Úplne všetci. Tak no, má všetci, to... On, nie... Nehovorím, že úplne všetci, možno nájdeš nejaké výnimky, ale to je veď... To je, to, je úplne prerekvizita, aby si bol úspešný v politike takmer vo všetkých prípadoch, že musíš byť e, pre voliča akože aj, aj osobne zaujímavý, Alebo príťažný, sa ti to môže len vy... tak prihodiť ako Eduardovi Hegerovi. E... No dobre, a to je iný typ. On naozaj on sa nestal premiérom, pretože by on nabral niekde hlasy. Hej, to, je, to je, to je iný typ premiérstva. Veď aj v Polsku by sme takých nejakých našli, ale títo naozaj sú tie politické ľadoborce alebo teda nosiči hlasov, oni sú naozaj naživé Živo, takmer bez výnimky, veľmi príjemní ľudia. Ja ale Richardovi prepač. Sulikovi naozaj oceňujem to, že je jeden z veľmi vzácného prípadu politikov, ktorí si tebou dokážu sadnúť, normálne na rovinu sa rozprávať, nebrať si veci úplne osobne. E, on sa teda vôbec na nič nehrá, nikdy, ani vo verejnom priestore. On je naozaj taký, ako ho vidíme. E, e, problém je s tým, čo vidíme že by tak že akože ho prezývali, že minister Excel, ale tie, na tie výpočty, ktoré je schopný robiť on v politike, na tie nepotrebuješ ani papier, ale že Excel, on má naozaj natoľko zúžené, obmedzené videnie sveta, že pre mňa je na ňom desivé to, že on nie je nejaký, že, že autenticky, ako taký tento, to zlo, vieš, že idem urobiť ľuďom zlo a budem si to užívať, že im robím zle on je naozaj natoľko obmedzený, že za ruble, OK, za ruble. Ako, hlavne nech tu ja nemusím riešiť problém, že kde vezmem plyn. Bez ohľadu na to, že my ho za to vlastne platíme, aby tento problém riešil, navyše on nemusí riešiť úplne sám, lebo celý svet sa ide, že civilizovaný roztrhať, aby sme sa vedeli od toho ruského plynu odstrihnúť. Ale on to nevníma, ako, proste to nie je jeho problém. S Richardom Sulikom je možno, je, je dobre povedať, že on, on stráca veľmi rýchle pozornosť, keď diskusia nie je o ňom. Jeho zaujíma predovšetkým Richard Culík. Čiže... A tak teraz môže mať radosť, že uh, konečne je teda predmetom diskusie znova. Uh, Aj keď je pravda, že až takú radosť nemal. Lebo, ne, to, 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 to... Nemá, on, on zase nie je úplne, že už ako Igor Matovič, že je mu jedno, že či mu tlieskajú alebo na neho búčia, hlavne, že je v centre pozornosti. On má zase rád, keď mu tlieskajú. Nie, u, u, u neho je problém v tom, že to, že niekde zomierajú ľudia, to nie je o ňom jeho to nezaujíma, jeho sa to netýka on, on keď to priamo nejde o jeho kožu alebo jeho bezprostredné najbližšie okolietu jeho je naozaj to bližšie košele ako kabát on, on ani nemá kabát podľa mňa, on má len košelu a nič iné nevníma je, je, je to tak, on, on je naozaj že, takže veľmi úzko, že egoisticky nastavený v tomto a <ský> Ukrajina nie je jeho problém. Jeho naozaj ľudsky nezaujíma, či v Buči zomierajú ľudia, alebo... Tak to nie. Polom, O tom som si... Podľa mňa mu aj trochu krídu, že bez pochyby... Tak... On by bol radšej, keby nezomierali, zomierali, ne... im to nepraje. Ale v žiadnom prípade to, ne... ja to nepraje. je mu to aj vnútorne ľúto, ale veď mi to nezaujíma. On preto nespáva zle v noci, uistujem ťa, on bude zle spávať v noci keď ho bude čakať ťažký pondelok, že príde do roboty a bude mu tam niekto zo slovná tu trieskať pesťou po stole, že on potrebuje rúskú ropu. A toto súlyk nepotrebuje. On proste on vždy pôjde cestou najmenšieho odporu. No, ja som presne takto pochopil tieho toho... vyjadrenia, že za ním prišli treba kapitáni priemyslu, alebo aj takí tí menší kapitánikovia a vysvetlili mu, že vidíš, že ale toto by stálo o toľko viac a potom by sme mali problém a o toľko by nám kresli, klesli tržby. A, a, toto on vlastne, že vnútorne on je človek tak on sa na to pozrie a on by povedal pragmaticky a racionálne vyhodnotí, že no tak logicky samozrejme teda zaplatíme za to rubľami alebo proste sa prispôsobíme okolnostiam a nebudeme vytvárať nejaký silný protitlak, lebo by sme sa napríklad pri tom mohli udriť. Tam je napríklad, myslím, že veľa vrávne to jeho vyjadrenie, že jemu absolútne nedáva logiku, že prijímať nejakú sankciu, ktorá teba bolí viac ako tú druhú stranu. Ale to podľa mňa môže byť v mnohých prípadoch úplne racionálne. Že, že, áno, teba to zabolí viac, ale ty to napríklad tú bolesť oveľa ľahšie absorbuješ. Napríklad keď si 500 miliónová Európska únia, ktorá je naozaj bohatá, ako proste 150 miliónový v podstate hospodársky skanzen ako Rusko. Hej, že možno, že nominálne nás to bude stáť viac ako ich. Akurát tú bolesť vieme absorbovať no rádovo ľahšie. Takže existuje mnoho prípadov, kedy to logiku naozaj má. Akurát v jeho hlave... V, v Exceli to nevidieť, no. uh, uh, ale ja by som naozaj unho nezanedbal ani ten aspekt, on bol vtedy hrozne vyúražaný a naozaj sa veľmi agresívne bránil, keď ho Michal Havra nazval trápnučkým fašistom ale on sa pobýmal so všetkými autoritármi v Európe a naozaj pre ňoho je mentálny svet nejakej Marine Le Pen oveľa bližší ako, ako nejaká naozajstná demokracia. Mne vždy príde hrozne smiešné, že sloboda a solidarita, lebo teda ako na, naozaj, keby sme brali Richarda Sulíka, že on je tvárou tej strany, tak tam nevidíš nič ani liberálne, ani solidárne, ani slobodné. Počkaj, nemohol tú stranu nazvať odvodový bonus, lebo v skutočnosti to bola aj jeho ťažisková politická agenda, ak si odmyslím Grécko, to sa tam potom tak primotalo. Takže on v tom odvodovom bonuse akože vyjadroval, čo má na mysli pod Slobodou a Solidaritou, tak to nazval Sloboda a Solidarita. Naozaj strana uzná, že sa nemohla volať odvodový bonus. Alebo teraz už by sa volala odvodový bonus číslo 4, vieš? Ty si k nemu stále pomerne veľkorysi. Ja ho považujem v podstate za takého Mariana Kotlebu pre živnostníkov, finančných poradcov, kryptomesiášov, proste takí tí ľudia, ktorí niekde, akože, ktorí by radšej neplatili dane a odvody a niekde sa im podarilo zarobiť nejaké peniaze a majú ten pocit, že keby nemuseli dávať štátu nič, tak by, sa, tak by si mohli kúpiť ešte lepšie auto a vôbec nerozmýšľajú nad tým, že by nebola cesta, po ktorej by tým autom mohli jazdiť a on, on je pre týchto ľudí naozaj ikonou, čo je dobrá správa, že často sa on dostáva do rozporu so svojou vlastnou stranou. Že, že tá strana nejakým zázrakom sa v nej utriasli aj takí ľudia, ktorí sú celkom profesionálni, majú nejakú víziu, minimálne vedia, že patríme na západ. A napriek, treba povedať, veškerému úsiliu Richarda Sulika, lebo on sa naozaj An... snažil budovať stranu na svoj obraz, ktorá mu neutečie pod prstami niekam. A ona ako keby, hovorím, napriek jeho úsiliu sa z toho vyvinulo čosi, ako... však nie je to normálna strana to bez pochyby nie, ale je tam nejaké personálne a ideové podhubie, ktoré nie vždy je konformné s Richardom Sulíkom. Našťastie. Čiže, áno, ako ja si myslím, že nezávidím hlavne Eduardovi Hegerovi, ktorý práve trmáca vlakom do Kieva, aby sa pokúsil urobiť prvý dojem druhýkrát. Myslím, že už sa dotrmácal. Dokonca sa už dotrmácal. Ja som ešte ráno pozeral nejaké fotky boli zdrojom všeobecnej veselosti. Opäť by som sa ho zastal. Je pravda, že ide urobiť prvý dojem druhýkrát, čo sa nedá. Je pravda, že tam ide v pomerne neštandardnom formáte s Európskou úniou, že ak zvážime realisticky, že význam Slovenskej republiky v tejto veci, tak on je tam naozaj akože mohol by odniesť aktovku. Ale zároveň si myslím, že je to významný diplomatický signál, že minimálne tým hovorí všetkým našim partnerom, súčasným aj bývalým ako Viktor Orbán, že áno, nevyhodnotil som situáciu správne ale stojíme my na strane tej Ukrajiny a veľmi pevne a sme ochotní prinašať aj ja nejaké obete, aby sme jej pomohli, čo je v tejto situácii veľmi dôležité. Súhlasím s tebou, lebo ja už som tiež zachytil také kritické výhrady, že prekážalo mi, že tam nešiel prvýkrát, ale vlastne ešte viac mi prekáža, že tam ide teraz s von der a, a, s tým ja kategoricky nesúhlasím. Ja si myslím, že je to naozaj dobré. A podľa mňa nesedí ani to, čo si vravel, že sme ako popri Európskej únii v tejto veci trpaslík, lebo presne tam zohráva dôležitú rolu to, že sme susedia Geografická Ukrajiny. Geografická jasná. To znamená, že tá, tá ako keby váha, význam Slovenska v tomto narastá dramaticky. Hej, predsa len to Francúzsko, samozrejme, alebo Nemecko je hospodársky, vojenský, politický, alebo teda, ak si zoberiem, že Brusel ako centrum Európskej únie, že má oveľa väčšiu váhu, ale nie sú jednoducho e, susedom Ukrajiny priamým. A... Ešte, ja by som prepažil, aby mi to potom neuniklo, ešte, čo je podľa mňa v tomto okamihu už naozaj veľmi dôležité, čo si ešte málo to neuvedomuje, že my nie sme len susedmi Ukrajiny, ale aj Maďarska. Vzhľadom na to, že kde, kam sa Viktor Orbán postavil okamžite po svojom volebnom víťazstve, toto má samo o sebe v tomto okamihu už veľký význam. Vieme, že Maďarsko bude sabotovať všetky aktivity Európskej únie v maximálnej A možnej. miere, ako že bude samo. A my musíme rátať s tým, že budeme mať naozaj spojenca fašistického Rúska priamo na hraniciach z čo chvala Bohu, ono to zatiaľ nie je organicky prepojené s matičkou Rusou, ale už to môže vytvárať ďalšie nepredvídateľné, komplikované situácie. Teraz nehovorím, že útok z Maďarska to nie je, ale určite bude Orbán robiť všetko preto, aby torpedoval akúkoľvek aktivitu na podporu Ukrajine a aj preto bude značne stúpať význam Slovenska. Samozrejme je tam severne od nás ešte Poľsko, ktoré je dôležité a významné. Ešte, som, ešte o jeden rád samozrejme významnejší hráč ako Ale Slovensko. áno, Slovensko sa v tomto okamihu už stáva, že jedným z dvoch strategických spojencov na to v regióne a bude mať veľký význam jeho spolupráca pre Európsku úniu oveľa väčšie ako malo doteraz. Takže áno, a ja si myslím, že táto cesta má sa napokon, ja si nemyslím, že von der Leyenovej sa dá len tak akože že navtierkovať do sprievodu, že však aj ja by som si tam zašiel na výlet, keď tú Hegerovú účasť akceptovali, tak na to boli veľmi racionálne dôvody ja verím, že sa o nich aj dozvieme. No, tý, ak by si mi nahral na smeč, ale naozaj sme to nemali dohodnuté, lebo ja som veľmi zvedavý, že či alebo presne on tam podľa mňa niečo povie alebo niečo urobiť zrejme. A, a som zvedavý, či to budú napríklad e, tie S300, respektíve systém S300, o ktorom sa rozpráva už dlhšie. My ho nemáme v takých objemoch, aby to bolo strategicky významné. Má ho iná krajina, ktorá o tom nerozpráva. Ja dúfam, že už ho tam vo veľkom lifrujú. Čo povedal Eduard Heger včera na tlačovke, najprv ma to nesmierne potešilo, že chcem ponúknuť prezidentovi Zelenskému, že expertný tím na vyšetrovanie vojnových zločinov v Buči a ďalších, na ďalších oslobodzených územiach. A ani pár týždeň a pár dní pred touto našou mudrovačkou bol tu v tomto podcaste s Danom Levickým archlebom Patrik Rako, čo je slovenský právnik, myslím, že z Ústavu štátu a práva, ktorý má naozaj priamu skúsenosť s medzinárodným trestným právom. Neviem, či ešte na Slovensku je takýto právnik. Mo možno je, ja neviem o tom, že by bol nejaký iný, ktorý naozaj, že si osobne pričúchol k týmto veciam a nejakým spôsobom sa na nich podielal. Čiže ja som mu úplne, že automaticky som mu písal, som mu gratuloval teda, že predpokladám, že Eduard Heger ho ponúkol v tom svojom tým, on bol veľmi prekvapený, sa čudoval, že v vôbec ani nevedel, lebo tú tlačovku ešte nevidel tak ja, môj taký prvý krčovitý reflex bol, že Ježiši Kriste, hádam im len neponúknu žilinku. To, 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 no naozaj, to, to by bol veľmi zlý vtip. Ja sa ešte vrátim k tej S-300. Podľa mňa to... Tiež som veľmi váhal, či to má vôbec nejaký význam, tento jeden náš systém, ktorý je možno no, určený na, na stráženie Prešova a okolia. Ale vzhľadom na to, koľko sa o tom rozpráva, a aké sú signály z Ukrajiny, oni o to naozaj stoja. Je to pre nich dôležité aj pre systém ako taký, aj je to napríklad dôležité gesto. Hej, že my sa vlastne tým pádom prekonáme nejakú hranicu typu pomoci e, Ukrajine a tým pádom aj tá ďalšia pomoc bude e, v tomto zmysle e, jednoduchšia, ale hlavne keď vidím, ako sa krútia e, poprvé v Rusku, ako ich to strašne štve, a podruhé keď vidím e, výslancov Ruska, ako je dnes Robert Fico, ja neviem, či je priamo výslancom Ruska, ale isto ním e, chce byť. A keď vidím, ako ho to strašne irituje a prekáža mu to, tak si vravím, že či to ono naozaj nie je tak naozaj dôležité. Čiže v tomto zmysle, ak som váhal, tak dnes už úplne jednoznačne hovorím, pošlite tam tú s 300 ak sa dá hneď zajtra. Môj názor pozná, že som od začiatku oveľa radikálnejší v tejto veci. Ja si myslím, že tam už, že dnes sa už iba na niečo hráme a odkladáme nevyhnutné. Že Jednoducho tam už mali byť jednotky krajín NATO. Ja nehovorím, že malo zasahovať, že NATO ako organizácia, ale minimálne úplne legitimne Spojené štáty americké, Spojené kráľovstvo, krajín, mohli povedať, že my ideme naplniť literu budapešťanského memoranda a ideme chrániť územnú celistvosť Ukrajiny. Na to, na to majú úplne legálny rámec, podľa mňa vytvorený. Na to, vôbec a to, by, si už, a to by si už musel Memorandum. Putin... Akože, naozaj veľmi dobre rozmyslieť, že či si laizne strieľať po amerických vojakoch, lebo vie, že v okamihu, keď sa to stane, tak má naozaj na krku celé NATO. A na túto vojnu buď je pripravený strieľať jadrovými zbraňami. a v tom prípade to bude ešte trvať veľmi dlho, kým to urobí, ale urobi to, pretože on túto vojnu nemôže vyhrať. Takže rozprávame sa len o tom, že koľko ukrajinských detí ešte znásilnia a zavraždia pred tým, ako túto vojnu ukončíme. Putin ju nevie vyhrať. Čiže ak nie je odhodlaný použiť jadrové zbranie, on ju prehrá len za obrovskú cenu. Takže, čím neskôr ho z tej Ukrajiny hrubou silou vykopeme, tým viac krví utrpenia, smrti. Alebo nemá on už možno dnes naozaj ani mocenský výtlak na to, aby spustil jadrovú vojnu, lebo to, to naozaj on nemá to zázračné tlačítko na stole, to je, to je trochu zložitejší proces to spustiť. A v tom prípade už akože vôbec nič neriskujeme, Čiže my my nevyhnutné, lebo, sme, lebo sa toho bojíme. A, a, a ja sa toho bojím, tomu asi úplne rozumieš, ja aj úplne rozumiem tomu, prečo Veď samozrejme, že je plne legálne, aby Spojené štáty alebo Veľká Británia, úplne hoci kto vlastne, aby poslal na Ukrajinu vojska so súhlasom kievskej vlády, ktoré budú Ukrajinu brániť pred rúskou agresiou. Ale asi rozumieš tomu, prečo francúzsky prezident a britský premiér a mnohí ďalší politici nechcú posielať svojich občanov zomierať na územie Ukrajiny. Poprvé, pretože nechce, aby jeho občania zomierali a nejakí by tam nevyhnutne zomreli. A po druhé, preto, že ani jeho voličom by sa to nepáčilo. Hej, už sme sa rozprávali o maďarských voličoch, ako sa správajú, tak si teraz predstav, že... Ja začínam byť trochu alergický na, na, to, že jeho voličom by sa to nepáčilo, pretože líder sa neprediera lakťami kolenami na čelo dabus. -Fajt. Klami, ale svojich ľudí niekam vedie, často tam, kde sa im ani veľmi nechcelo. Ja nehovorím, že to je čo je dobré, smer. A čo je zlé, ja sa to snažím uh, pochopiť. Ja, ako, ro, ja tomu rozumiem, ako, že politická impotencia, zbabelosť, uh, veď to sme tu mali pred druhou svetovou vojnou, to nie je vôbec nič nové a on nechce, aby jeho občania umierali na území Ukrajiny, fajn, ale výsledok bude, že budú jeho obč občania zomierať na jeho vlastnom území, keď to nezarazí včas. V dlhodobom toho... horizonte? Nie som si tým istý. Veď no, baví, že, tak, že, že si, Putin ta... tú vojnu bez tak prehrá. Hej, toto si poved, to sú tvoje slova, čo predpokladám, že ju prehrá na území Ukrajiny. To znamená, že tým pádom už sa proste na územie Francúzska nedostane, aby tam zabíjal ľudí. Ehm... Ale asi obaja už dnes chápeme, že akože veľa ľudí si ešte stále bude klepať po čele, keď to povieme náhlas, že by Rúz mohol vraždiť aj v Nemecku alebo vo Francúzsku. Ale my dvaja už si chápeme, že to je, nie je otázka, že by nechcel, ale že zatiaľ sa nedá. Technicky na to zatiaľ nemá poriadnu možnosť. A keď začne strieľať jadrom, tak ju možno mať bude. E, podľa mňa nás dejiny učia, že čím rýchlejšie zarazíš, e, podobné aktivity, jednoducho vojny, že naozaj, že v zárodku, že hrubou, obrovskou hrubou silou, tým nižšie sú potom náklady na, na celý ten cirkus. Čím pomalšie konáš, čím viac ustupuješ, tým tie náklady stúpajú. Keď budeme veľmi zbabelí, a veľmi impotentný a veľmi dlho budeme vajatať, že čo s týmto, že naozaj ani len na sankciách sa nevieme ďalších dostatočne rýchlo a efektívne zhodnúť, tak sa možno budeme míliť a Putin nakoniec možno bude mať šancu tú svoju vojnu vyhrať. No, stále sa ale verím, že to tak nie je, lebo naozaj tá sila na, na strane západu a v našom prípade tým západom je obrovská. Ale dobré, pokiaľ nie si pripravený ju použiť, to je presne ako, vieš, že ide proti tebe banda blbcov so železnými tyčami a ty máš strelnú zbraň. To znamená, že oni, keby si to bral čiste analyticky, nemajú šancu, lebo ich postrieľaš. Ale pokiaľ ty si príliš meký na to, aby si tú strelnú zbraň použil, tak si mŕtvy. Ešte tu mám jednu tému, to vlastne aj sedí trochu s tým zarážaním včas niečoho zlého, lebo bol súd cez týždeň s Marianom Kotlebom, ktorý sa teda konečne dozvedel, či propagácia hnutí smerujúcich potláčaniu občianských a ľudských práv a slobôd je dostatočne dobrý dôvod na to, aby bol poprvé odsúdený a podruhé, aby bol odsúdený tak naozaj. Tak tie odpovede sme zistili, že sú dve. Že poprvé odsúdený byť môže, to znamená, že dostal podmienku a prestane byť poslancom parlamentu, ale podruhé nepôjde tak naozaj do vezenia, ako by sme mu prijali, ale dostane tú podmienku a ja som na to pozeral s takým konsternovaním, lebo veď tu sa neroz... Vieš, oni to budú štilizovať do toho, veď nemôžete niekoho zavrieť za nejaké 4 číslice, 14,8,8 a podobne. Hej? Ale to nie je tak. On... veď my veľmi dobre vieme a ten súd, keď ho odsúdil, tak aj ten súd vraví, že veľmi dobre vie, čoho sa tým Marian Kotleba dopúšťa. Navyše to robil v nejakom dlhodobom kontexte, takže... Súd je, tomu je, úplne, úplne, je, inú vážnosť je, ako ty. je úplne zrejme, že je fašista, ale No, ja som ešte si nemyslíš, že to bola propagácia. E, ešte lebo... pri, prepač. Pri, pri obyčajnom človeku, miliónovi, by som tomu rozumel, prečo mu dá nejaké upomenutie a tak. Ale tu sa rozprávame o dlhoročnom predsedovi strany, teraz už aj dlhoročnom predsedovi parlamentnej strany. A, a z takejto pozície, keď sa dopúšťaš takéhoto činu, ja, ja naozaj nie som právnik, tým menej trestný právnik, ale zdá sa mi, že to je naozaj to robíš nejakým závažnejším spôsobom konania, alebo ako je tá uh, legislatívna uh, hantírka A že už v tomto prípade, keď takto nezasiahneme, tak akože, že kedy, že za akých okolností to akože musí akože z pozície premiéra niečo robiť, lebo ke keď to bude robiť potom, no potom už ho súd neodsúdi vôbec. Ti to smiem vysvetliť, teda, lebo vidím, kam som, že, no, Daj to, súhlasím, že to má úplne inú spoločenskú závažnosť, keď to robí Marian Kotleba, ako keď to robí Oško, že nás svastiku niekde na garáž na sídlisku. Uh, ale ten súd, ten najvyšší súd, uh, on, naozaj jednou z jeho funkcií je, že on vytvára uh, ako keby, že základ, uh, záväzný výklad práva. A on teraz práve túto vec vyložil, že treba ju vnímať tak, ako vnímame na Slovensku, povedzme, že korupciu, že áno, je to zločin, je to trestné, ale nie je to hamba. Uh, čiže oni, uh, a toto je to, vlastne najvyšší sú tu ukázal naozaj, že toto je zlatý štandard slovenského právnického alibizmu. Oni rozhodli tak, že toto rozhodnutie môže každý prezentovať ako svoje víťazstvo. Tí, ktorí si myslia, že by mal byť Marian Kotleba potrestaný, si môžu povedať, že však ho odsúdili, povedali, že to je nacizmus, odobrali mu poslanecký mandát a zase jeho priazníci si môžu povedať, že ha, ale nezavreli ho. V podstate... Ale chápe, že ten najvyšší súd je vygenerovaný touto spoločnosťou, on je integrálnou súčasťou, čiže ona naozaj, ja verím, že tí súdcovia vyložili právo podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia v tomto prípade a naozaj zákon nemôže vykladať ani zákonodarca, ale je úplne jedno, ako ho myslel, toto je výhradná kompetencia súdu, obzvlášť teda najvyššieho súdu. Najvyšší súd nám hovorí, že šíriť nacizmus e, z pozície špičkového politika, že v podstate akože na, na, naozaj, že šíriť ho preto, aby som potom mohol meniť legislatívu týmto spôsobom, že to síce nie je pekné, ale tak zároveň to ani povedal, nie to... je dôvod na to, áno, je to, je to trestné. Je to trestné, ale zase nikto vás za to nebude trestať natoľko, aby vás to naozaj bolelo. Poď na možnosti to nerobte, ale zase sa toho nemusíte úplne báť. A toto je to je to prečo sa bojím, že Slovensko o dva roky dopadne presne rovnako ako maďarsko a že o ňom budem musieť povedať presne to isté, čo som teraz povedal o maďarsku. Že ho, bude treba jednoducho, že izolovať, odstríhnúť, a nech sa teda vráti do náručia matičky Rusy. lebo ja, ja v tomto vidím naozaj také ako keby že, až, že veľmi rozšírený spôsob myslenia, že vieš takéto, že čo sme si, to sme si, však akože dobre ne, nemal to robiť, ale tak ak teraz ho nebudeme sa to štvrtiť na námestí, však sme s ním chodili do školy. A akože takéto naše tradičné, veď dobre, veď tvoj tato bol fašista, môj zase komunista, ano, dobre, môžeme sa, sa akože trochu zavrieť, ale nebudeme sa zase úplne väšať. Hej. Tak, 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 Dobre, možno niekoho jedného alebo dvoch, ale my zvyšní vlastne, čo sme si, to sme si, hlavne aby naše deti Lebo už nejako vyštudovali. Lebo ten najvyšší súd mohol naozaj nastaviť, že toto nie, rázne nie, nikdy pôjdeš sedieť na 4 roky, toto už neskúšaj. To neurobil a ja si myslím, že súdca nie je, že nezorientovaný človek, ktorý nevie, čo nastavuje takýmto rozhodnutím. Čiže naozaj tu súd povedal, že ideme ďalej tak, ako ideme po stáročia alebo teda minimálne odkedy máme nejakú štátnosť presne toto, že však každý máme svojho uh, gardistu a eštebáka a ne, ne, budeme si robiť zle, ale len tak, aby to nikoho veľmi nebolelo. Ja ešte na záver skúsim pestovať predsa len trochu nádeje, ktorú ty mi hneď zhatíš, lebo ak nič iné, tak by sa tento ďalší rozsudok ďalšieho politika uh, fašistickej strany, ktorý ho usvedčuje uh, z toho, že je uh, fašistom respektíve uh, propaguje tieto myšlienky alebo šíri ich, či by sa to nedalo použiť ako nástroj na to, aby napríklad tie strany boli zrušené. Hej, že keď už vidíme, že e, dobre tá strana to napríklad nemá úplne doslova v programe a tak, ale jej personálny substrát sa takto správa, tak potom by sme napríklad mohli povedať, že čo iné už stranu tvorí, keď nie jej členovia a ak sú dokonca viacerí a, a na vrcholových pozíciách e, takto ideologicky vyhranení, že tá strana alebo tie strany by napríklad mohli aj neexistovať. Uh, myslím si, že toto by bol oveľa komplikovanejší právny proces, ako povedať, že Marian Kotleba si zaslúži tie 4 roky, Basy, za to, čo urobil, ale nádej máme vždy, to je tá naša dobrá správa dnes, na záver, že vždy existuje nádej, len vždy treba dovysvetliť, že nádej je zo svojej podstaty opakom racionálne očakávateľného výsledku. Tak ja budem čakať na tie iracionálne výsledky. Uh, Takže zostávajte s nádejou, byli naši diváci a poslucháči a ste vydržali teda až do tohto okamihu a o týždeň sa tešíme, že s vami pomiešame kávu znova. Budem opäť ako na ihlách.